Čo prinesiem? A čo by ste mi odporučili? Soto Mexiko je nepriestrelné. Á, to... Píte? Kolu. OK. Ale ja som chcel kolu. Áno. Minula sa. Jo. Zaplatil by som. A toto? Už som plný. Keď doješ, sa vrátim. Máte vybraté? Áno, ja by som vás poprosil tie raňajky šéfkuchára. OK. Ďakujem. Prepáčte, s jedlom všetko v poriadku, chutí vám? Samozrejme, prosím vás, vy koho schovávate v tej kuchyni? Toho kuchára z televízie, Craiga Ramseyho? Najlepšie jedlo, najlepšie. Tak, dobrú chuť. A určite vám chutí všetko? Pane, ja som... Nemám otočiť tanierik takto, alebo... Počkajte. Tak to ja si myslím, že... Ja som neveril, že to môže byť dokonalejšie, ale to je ešte dokonalejšie. Jak ste to spravili, prosím vás? Servitočku, tak. Ja poviem všetkým mojim kamarátom, než sem idú. Dobrú chuť, pane. Na budúce som tu s celou partiou, ďakujem. Dobrý deň. Čo vám prinesiem? Ne, iba lyžičku. Lyžičku. Lyžičku! On chce lyžičku! Ja už to nebudem, že on chce lyžičky. Lyžičky! On spíne a chce toto! On chce toto! Bolo všetko v poriadku? Áno. Môžem sa opýtať, máte priateľa? Nie. Prečo? Tak viete, ja sa zamýšľam nad tým, ako je možné, že taká krásna žena ako ste vy nikoho nemá. Odfotili by ste sa so mnou? OK. A môže si spraviť fotku aj ja na pamiatku? Áno. Ďakujem. Vybrali ste si? No. Nie tak úplne celkom, pretože najprv mám ešte otázku. Máte také mesko, pri ktorom, ktoré keď si dám, tak budem vedieť, že to zvieratko netrpelo? Pre zákazníkov, ktorí si myslia, že sa zvieratko dá zabiť bez toho, aby trpelo, máme špeciálne mesko. Naozaj? Veď to nikde nemajú. Tak sem s tým. Pre vás. Dobrý, ja by som vás poprosil tie horúce maliny s vanilkovou zmrzlinou a viedenský... A ja vás počúvam. Viedenský šnicel s hranolkami. Ja vás poprosím šalát. A čo keby som vám ten šalátik doniesol s mojou láskou? Poprosím vás s uhorkou. Akú veľkú uhorku by ste tam chceli, čo? A napite, ak môžem poradiť, Sex in the Kitchen. Ja vás poprosím, Virgin Mojito. OK. Na účtík som ti napísal moje číselko, keby si chcel niekoho s reálnou prácou.
Tak páni, vybrali ste si? Ja vás poprosím to levie stehno na prírodno. Dvakrát, aj pre mňa. Samozrejme. Hneď to bude. Što išiel toho leva uloviť, alebo što to tak dlho trvá? Keď niečo chcete, choďte si to uloviť sami. Dobrý deň, vítajte v zážitkovej reštaurácii. Sorry, ale ja som tu nový. Môžem vás poprosiť tie tarzanové guľky? Alebo nie, viete čo, tú vašu špecialitku o dobrodružstvo z džungle. Samozrejme. Nech sa páči. Je to nejaká obsluha, prosím vás. Dobrý deň, nech sa páči. No výborne, to je neskutočný granát, to ti trvalo. Ty si kto, odkiaľ si? Zbytče. Máš aktívne a pasívne príjma, lebo vyzerá to tak, že si tu tá taký jeden oný 500 eurový obchodný dom. Dobre, počkaj, chvíľočku teraz. Priatelia, ja som tu so svojím čašníkom. Presne tak, lebo to je zlievať vlastného čašníka. Akurát takto sedím na kávičke a mám aktívne a pasívne príjmy, lebo to je zlé. Nesiem niečo? Jaj, no môžeš nejaké jedlo. Dobre? Nejaké najlacnejšie. Kalani, špecialitka na osmičku. Každý štvrtý tringel na Slovensku je nezvestný. Nenechávajte ich bez dozoru. Ten rezeň je výborný. Je trošku gumený, ale dobrý. Tati! Už dojedám, pošli mi love, zaplatím, dík, čau. Labuda, či jak sa voláš, malý, hej, dojdi sem, účet.